Potraviny sú z môjho pohľadu vždy tým zásadným elementom vo výžive a človek by sa mal snažiť 100% vychytať z potravín. Každopádne, najmä z ohľadom na kvalitu alebo nekvalitu potravín, je to čím ďalej tým náročnejšie, ale snažím sa postupne aj potravinové doplnky alebo veci, ktoré sú používané v kuchyni, či už frekventovane alebo menej často, urobiť v takej kvalite, aby spĺňali potrebné kritériá na kvalitnú výživu, ale boli aj chutné a funkčné. Pokiaľ budeš potrebovať informácie, napíš.